Volám sa Eva Šipecová, som členkou lesoochranárskeho zoskupenia. No a aj v Malých Karpatoch by sme chceli, aby vzniklo také nejaké územie, ktoré bude bezzásahové. No toto chránené územie by bolo takým prínosom pre obyvateľov Bratislavy. Vidú si do lesa, nemajú to ďaleko a vidia nejaký kúsok lesa, ktorý sa vyvíja sám podľa svojich pravidiel. Je tam riečka Vidrica, ktorá je nezregulovaná, tečie si divoko, vytvára meandre. Meandre sú veľmi dôležité pre rôzne živočichy. Keď si všimnete, že odkiaľ ten potok ide, a aké úplne neuveriteľné zákruty robí, veď tu vlastne tečie takmer do protismeru. Tak krásne sa otočil. Volám sa Vladimír Jalč, v lesoochranárskom zoskupení pôsobím od roku 2008. Celé toto územie, vlastne ako sme ho nazvali evolučný park, je významné tým, jedná sa vlastne o tie meandre Vidrice, ktoré sú vlastne po celom tom území, prakticky stredom cez ten evolučný park pretekajú. Malo by to fungovať aj ako taká kvázi genetická banka. Je veľmi dôležité mať takéto bezzásahové územie, viete, aby ľudia sami videli, že ten les dokáže fungovať sám, nepotrebuje absolútne žiadny zásah z ľudskej strany. Toto je tá cesta, ktorá je tam, hej? Tu je Vidrica a tu je len tá cesta, ktorá ide okolo potoka. Tu je Stupava, Borinka, Marianka, tu je Rača. Takže zo strany mesta by to ľudia nemali mať ďaleko. Bude to ľahko navštíviteľné. Toto územie možno dnes sa nezdá byť ešte až takým nejakým výnimočným. Keď sa s ním nič nespraví, hej, že keď sa ho teraz nejako neujmeme, keď ho nezačneme chrániť, aj toto územie sa stane súčasťou hospodárskych lesov, alebo teda zostane súčasťou hospodárskych lesov a jedného dňa sem tá ťažba príde. Ľudia prídu o príležitosť vidieť nejakú divočinu, mať kúsok divočiny tu blízko pri Bratislave. Tu je taký materiál, ktorému by mohli rozumieť aj občania, každý človek, ktorý má záujem sa o tom niečo dozvedieť. Samozrejme, že nechceme obmedzovať ľudí. Ľudia by sa tu mali cítiť príjemne, dobre. My sa tu vlastne snažíme celé toto územie, celý ten evolučný park uchovať aj do budúcna, aby tu bol o 50, 60, o 100 rokov. Hej, kvázi, aby to stále fungoval. Keď chce človek chrániť prírodu, nemôže ju chrániť nejako sám, potrebuje aj nejakú podporu a nejakú spoluprácu. Tak sme sa oslovili sme aj obyvateľov mesta, a teda občanov, aby sme zistili, či vlastne majú pocit, že vôbec nejakú prírodu treba chrániť a či sa dajú na našu stranu. Takže vznikla petícia. Dobrý deň, máme tu takú petíciu na ochranu lesa. Z rozlohy Bratislavského lesoparku je to iba 5,5%. Chceli by sme vyhlásiť prírodnú rezerváciu pri pramení Vidrice. Môžete nás podporiť? Hej, podľa petičného zákonu to musí byť čitateľné. 5,5% by sme chceli nechať bez zásahu. Tak ďakujeme, dovidenia. Musím povedať, že sme sa stretli s dosť veľkým súhlasom. Ľuďom sa páči, že by mali tu v blízkosti Bratislavy nejaký kúsok divočinky. Že by nemuseli cestovať neviem kde po svete, aby videli nejakú divočinu, ale že je to možné mať ju aj tu, blízko Bratislavy. Máme takú predstavu, že nazbieram aspoň 60 000 podpisov, viete. A no, nie je to jednoduché, keďže zbierame to väčšinou po práci, každý má čas nejak 2-3 hodinky. Keď budeme mať pocit, že tých podpisov a tej podpory od obyvateľov už máme dosť,
tak pôjdeme aj k primátorovi, k mestským poslancom, bude sa jednať s lesmi. A my máme svoj návrh, svoje predstavy, s ktorými za tými ľuďmi prídeme. Tieto porasty sú to tie najstaršie porasty. Tie by sa do tej rezervácie mali dostať, hej? Divoké, bláznivé stromy, čo tam rastú, krútia sa, krivo rastú, splietajú sa. Tí stromy by tu už neboli. Majú zmysel aj upravené plochy, aj parky, aj záhrady, ale zmysel má aj bezzasahové územie. No, dobrovoľníctvo má určite zmysel. Ale myslím si, že množstvo dobrovoľníkov je dosť závislé od stavu spoločnosti. Spoločnosť, v akom stave sa nachádza. Ja mám pocit, že je to niečo také oslobodzujúce, keď nerobím len to, čo musím, to, čo život odo mňa žiada, aby som prežila, ale robím aj niečo, čo sama chcem. Keď chodíte do práce, tak vymieňate svoju prácu za peniaze. A dobrovoľníctvo je niečo, čo vymieňate len za dobrý pocit. Takže ten pocit mám. Stojí mi to za to. Slovensko je krásna krajina, má veľa nádherných pamiatok, ale mnohé sú v žalostnom stave. Chátrajú a možno o niekoľko desaťročí zaniknú. Tento hrad je dominantou krajiny vyše 700 rokov. Okolité dediny mu patrili, tento hrad bolo vidieť 50, možno 60 kilometrov, svietil do krajiny, bolo to miesto, ktoré symbolizovalo toto územie. Volám sa Jozef Blaho, mám 46 rokov a už 7 rokov sa venujem záchrane hradu Hrušov. Ja som tu bol ako učiteľ dejepisu, s manželkou sme tu boli na výlete s deťmi a keď sme to videli, tak bolo to neutešené, bolo to v strašnom stave, ale pekné. Tak skrsla nám taká jedna myšlienka, o ktorej sme síce nevedeli, že sa rozrastie do takejto veľkej idei. Ale tá myšlienka vlastne bola v tom, že by sme aj deťom ukázali, ako sa dá k tomu prispieť, aby sme aj my mohli niečo vidieť. Pred 7 rokmi, keď sme začali tu pracovať, bolo vidieť, že ľudia z okolia si toto miesto veľmi už nevážia. Hrad bol naozaj zanedbaný, bol to v strašnom stave a bolo to určite ten postoj viac ako vlažný. Ľudia okolo teda mňa a mojej manželky a party dobrovoľníkov sme sa snažili toto miesto prebudiť. Miešaček bol. Máme teraz 10 miešaček zarobených, takže sme išli dobrým rýchlym tempom. Len sa obávam, že do toho popoludne nestihneme všetko porobiť. Vrátime sa o mesiac. O mesiac sa vrátime a dokončíme to, čo sme teraz nestihli. Venujeme sa záchrane a propagácii hradov, o ktoré sa staráme celý rok. Sme tu naozaj od januára až do decembra. Čiže ale každý ten mesiac, každý ten víkend, alebo teda tá brigáda má svoje špecifika, vždy je zameraná na niečo iné. Ten plán, ktorý sme mali pred 4-5 rokmi vypracovaný,
máme 2/3 z neho splnené, ďalšia, tie ešte náročné nás čakajú, ale medzi tým sa zas objavili miesta, ktoré musíme urgentne robiť. To, čo stojí, si vyžaduje neustálu údržbu. Takže je to taký, ako keby nikdy nekončiaci proces. Chceli by sme dokončiť tento mur hore, tam tá bašta vzadu je, takisto treba dokončiť tam ten mur vzadu. Je tu toho roboty kopu. Tak ja mám teraz voľno, takže využívam svoj voľný čas, aby som to tu trochu pomohol a tak ako. Opravujeme tento celý mur zhruba asi jeden týždeň a dúfam, že to dokončíme ešte. Prázdniny som sa rozhodol takto tráviť, pretože si myslím, že by bola škoda, keby tento hrad zanikne. No, keby to nezobrali dobrovoľníci do rúk, tak neviem, ako by to dopadlo. Ťažko povedať. Títo ľudia, väčšina týchto ľudí, tak to klobúk dole, to prísť sem, niektorí 300 kilometrov a pracovať tu 10 alebo 12 dní zadarmo, veľmi si ich vážim. To sú naozaj skvelí ľudia a bodaj by sme ich mali viac na Slovensku. Stáva sa, že naozaj momentálne sme tu vlastne celý júl, čiže po 29. dni už si myslím, že už mám toho akurát tak dosť, ale už človek, keď potom vidí, že ako to narástlo, ako ľudia sú spokojení, ako turisti hodnotia niekedy tú prácu, tak je to predsa len také zaslúžené. Tak človek má takú spokojnosť duši. Zapravila som si to, aby to bolo studené. Držíš obidvom rukami? Máme tu aj dievčence, máme tu aj ženy a medzi nimi naozaj vyniká moja manželka, ktorá sa tu naozaj veľmi narobí, ale bez nej by to asi nefungovalo. Môjho manžela obdivujem ako osobnosť celkovo. Je to typ človeka, ktorý má veľkú výdrž, ktorý má veľké ciele a ide si za svojím snom. A pritom naozaj robí všetko preto, aby to dosiahol. Keď sme spolu tu na náhrade, niekedy sa stane, že sa ani nevidíme na tom hrade, lebo každý má svoju činnosť a zase doma sa prerokováva alebo preberá, čo by sa ešte malo urobiť, čo by to bolo ešte potrebné a tak ďalej. Ale cez víkend, jak sa blíži piatok a pondelok, tak to sa už je hradmi, to už všetko sa venuje len a len hradom. Užívame každú chvíľu, každý pekný deň, aby sme tu strávili pri záchrane tých pamiatok.